Ivana a Kamil sú mladá rodina. Zdá sa, že najväčšiu radosť im robí malá Hanka, ale opak je pravdou. Pre Ivanu je ich dieťa neprekonateľný problém. Ako sa túto nešťastnú situáciu rozhodne riešiť? Dozviete sa v sobotu po nečakaných stretnutiach. Pravdivé príbehy s Katkou Brichtovou. V sobotu večer na Jednotke.